Dobrý večer. Dneska zasadalo mimoriadne zastupiteľstvo mesta Banská Bystrica. V podstate sme mali na programe iba 2 body. Prvý bod sa týkal odpredajov majetkov. Tam sa strhla celkom kreatívna debata ohľadom procesných záležitostí, čo sa týka odpredaja. A druhý bod, schvaľovali sme zásady hospodárenia a narábania s majetkom mesta. Tie boli navrhnuté z Brusu nové. Veľmi oceňujeme spôsob, akým boli zostavené. Starší poslanci tvrdia, že sú veľmi prehľadné a s tými pôvodnými sa nedajú ani porovnať v tejto veci. Na druhej strane navrhli zónovanie mesta na 2 pásma, ktoré sa budú líšiť výškou nájomného. A práve v tejto veci zónovania nájomného v meste sa nám podarilo spolu s Hankou Kasovou presadiť takú úpravu pásiem, aby to malo trošku väčšiu logiku a aby to menej zasahovalo niektorých obyvateľov najmä v blízkosti centra mesta. Týmto sa chcem poďakovať za spoluprácu a za podporu všetkým poslancom, kolegom, ktorí hlasovali za takúto úpravu navrhnutého zónovania nájmu v meste. Prajem vám pekný večer a teším sa. Na budúce vám prinesiem zás novinky. Dovidenia.